Čaute, motraďáci, máme strašne krásnu jeseň tohto roku a nám sa vôbec nechce zliesť z motoriek, zo sedla motoriek. Ja som dnes dostal takú vynikajúcu príležitosť, nedávno totiž to Peťo Fischer, môj kolega, vám priniesol veľmi rýchly a exkluzívny test novej Road Glide CVO od Harley Davidson, motorky, o ktorej mnohí, a vlastne aj Peťo to hovoril vo svojom videu, hovoria, že je to motorka revolučná, revolučný Harley. Zhodou okolností sa stalo, že tá motorka sa dostala aj do Prešova ku prešovskému dílerovi a ten neváhal a zavolal ma. A ja na druhej strane som neváhal a vybehol sem, aby som si užil tento deň a aby som si vyskúšal túto motorku. Je to naozaj tak revolučná motorka, tak revolučný Harley, ako sa o ňom hovorí? Poďme sa na to pozrieť bližšie. Túto motorku vám už Peťo predstavoval do detailov, ja to skúsim len zhrnúť takto v rýchlosti, čo všetko je na tejto motorke nové. Musím začať samozrejme motorom, na ktorý sa pozeráme. Označenie 121 kubických palcov, to je v našej metrickej sústave takmer 2 litre zdvihového objemu tohto vidlicového dvojvalca, neuveriteľný objem. A to ďalšie dôležité, čo nevidíme z tejto strany, ale je to vlastne na dekli z druhej strany motora, je označenie VVT, variabilné časovanie ventilov, dostal aj motor Milwaukee 8 a je to veľká vec, pretože to výrazne mení jeho prejav a charakter. Veľké zmeny, takisto na podvozku, 47 mm vidlica od Chevy, to hovorím o priemere klzákov a takisto si môžete všimnúť toto nádherné vypletané koleso s vonkajším výpletom. Možno nie celkom praktické na čistenie, ale vyzerá naozaj, že úžasne a máme tu radiálne štvorpiestiky od Bremba, ktoré dávajú tomuto Harleyu naozaj vynikajúce brzdné vlastnosti. Niečo, o čom by sme, tak poviem, pred 15 rokmi mohli pri americkej značke len snívať. Samozrejme, veľkou novinkou je aj obrovská veľká predná kapotáž. Tá bola navrhovaná aj pomocou aerodynamického tunelu, fakt si dali záležať. A samozrejme, sú to tieto nové svetlá, ktoré úplne vyrazia dých. Niečo také sme na Harleyi doteraz nevideli. Predtým Road Glide bola tiež typická tým negatívnym sklonom, ale boli tam dve okrúhle, silné svetlomety vedľa seba. Teraz je to tu takto výnimočne prepracované. No a kameň na kameni neostal ani pri pohľade z miesta jazdca. Máme tu úplne nové ovládače na obidvoch riaditkách, ale to hlavné je prístrojová doska. Žiadne analogové budíky, velikánska LCD prístrojovka a ten displej je dokonca dotykový. Inak jeho funkcie sa dajú veľmi dobre ovládať aj z tejto rukovete. Môžeme si ukázať také tie základné veci, ako usporiadanie tohto displeja, ktoré ponúka viacero vlastne možností. A napríklad športové usporiadanie, kde je veľký centrálny otáčkomer, ako stvorený na športovú jazdu a máme tu potom taký ten cruise režim, velikánske budíky, ktoré vo veľkom pripomínajú vlastne pôvodné analógy. Naopak v tom Tour, ktorý som mal na začiatku, tam je to tak, že najväčšia plocha toho displeja je určená na navigáciu. Samozrejme, prístrojovka okrem dotykového ovládania aj ovládania zajazdy týmito novými ovládačmi má aj možnosť prepojenia s mobilom, prehrávanie hudby, hovorí, všetky tie veci. A samozrejme aj Android Auto, respektíve Apple CarPlay, konektivita. Sú tu takéto nové kastlíky, ktoré sú poriadne hlboké. Je tu samozrejme USB-C koncovka. Dá sa tam bez problémov uložiť mobil a takto fungovať. Čo sa týka aerodynamiky, tá je tiež vynikajúco prepracovaná. Máme tu takýto ovládač, kde si jazdec môže nasmerovať prúd vzduchu. Pomáha to eliminovať aj turbulencie. No a po bokoch tu si môžete všimnúť ďalšie kryty, ktoré riešia vlastne vzduch, ktorý by za normálnych okolností išiel na jazdca. V teplých dňoch si viete takto otvoriť a ten vzduch poslať na kolena. A v chladnejších zasa nasmerovať ten vzduch, aby vás pekne obtekal. No a v neposlednom rade veľmi dôležitou vecou je to, že nová Road Glide poprvýkrát vlastne v histórii prichádza najprv na trh vo verzii, ako si môžeme všimnúť, CVO. Custom Vehicle Operations, sú to vlastne
špeciálne pripravené edície modelov. V minulosti vlastne prichádzali trochu neskôr po jednotlivých, povedal by som, štandardných modeloch. Teraz to Harley urobil naopak. Tie CVO modely väčšinou mali motor väčšieho zdvihového objemu a boli nabité množstvom doplnkov. Tie si môžeme všimnúť, sú to rukovete, všetko frézované komponenty, takisto stupačky, radičky, zadné stupačky, mnoho detailov, ktoré sú vlastne custom vytvorené. Čo sa týka lakovačky, sú tu tieto linky. Tie linky sú ťahané ručne, pričom v tomto farebnom prevedení je potom tá lakovačka robená počítačom v špeciálnej lakovacej miestnosti. Takisto kolesa, vždycky CVOčko sa líčilo niečím špeciálnym a špecifickým. Tak poďme si ale konečne na novej Road Glide CVO zajazdiť. Je to samozrejme velikánska motorka, je to veľký touring od známeho výrobcu, ktorý sa takýmto motorkám venuje roky. Sú to motorky, ktoré sú známe tým, že nie sú zrovna z kategórie najľahších. Tuto sa bavíme o hmotnosti, ktorá má bližšie k 400 kg ako k tej 300-ke. Napriek tomu, ako ste si mohli všimnúť, úplne bez problémov, bez nejakého veľkého vypätia síl som tú motorku dvihol z bočáku. To je jedna z prvých vecí, ktorá ma prekvapila. Tá ďalšia, ktorá ma prekvapila, je, že tento pocit zostáva, aj keď sa pohynáte z parkoviska. Možno prvé pohyby sú také opatrné, ale následne zistíte, že tá motorka sa vynikajúco ovláda a preklapa aj v tých nižších rýchlostiach. Necelkom viem, ako sa im to podarilo. Konkurencia Harleya častokrát siaha, sú to viacerí konkurenti, ktorí siahajú po boxech motoroch v týchto veľkých kubatúrach, ktoré vlastne stlačia to ťažisko, čo je najnižšie. Harleyu sa tu podarilo v novej Road Glide takisto dosiahnuť, pretože tento pocit dvihnutia z bočáku a pri tých malých rýchlostiach som na predchodcoch nie úplne zažil. Neviem presne, ako sa im to podarilo, viac menej pravdepodobne odľahčili tie partie, ktoré sú vyššie a tie najťažšie veci nejakým spôsobom stlačili dole. Takže prvé veľké prekvapenie, ako dobre sa s tou motorkou dá jazdiť aj v meste a aj prepletať v tej hustejšej premávke, samozrejme vrátane nejakých tých parkovacích alebo otáčacích manévroch. Ďalším veľkým prekvapením je motor. Obrovský motor, takmer 2 litre, 183 Nm a nejakých 116 konitých. Ten krútiak je obrovský, mohutný a dostupný už pri 3500 otáčkach. Po ten výkon si musíš zájsť až do 5500 otáčok. Ten prejav toho motora je pre mňa takisto veľkou novinkou. Je to pravdepodobne vďaka tomu variabilnému časovaniu ventilov. Je treba povedať, že ten motor je stále ohavé, stále tá váčka je dole a cez tie tyčky sa ovláda tá štvorica ventilov, ale pravdepodobne toto možno aj okrem zníženia emisií a iných výhod, o ktorých nemusíme možno vedieť, tak dáva tomu motoru takú dvojtvarosť, na ktorú som úplne pri Harley nebol zvyknutý. Tieto motory vždycky boli teda typické tým obrovským krutiakom a skôr sa na nich jazdilo tak otáčkovo. Na tomto, keď som sa dnes odviezol, mi stačilo prvých 10 metrov od showroomu, keď som sa pohol, aby som vedel, že ten motor je totálne iný, naozaj revolučný, revolučne posunutý. Je to motor, ktorý sa dá točiť, tým pádom sa na ňom dá jazdiť športovo. Oveľa viac som využíval nižšie kvality, dvojku, trojku, štvorku, proste podradzovanie do tých zákrut a vychutnával som si vyslovene tú reakciu na plyn a to, ako vás ten motor vytiahne. Tomu zodpovedajú aj tie údaje na tej prístrojovke. Tá motorka strašne klame telom v tom zmysle, že častokrát, až keď som išiel dobrzovať do tej zákruty, som sa pozrel na tie budíky a som si všimol tú pomerne vysokú rýchlosť, ktorou som sa tam bálil. Tomuto všetkému sekunduje ten podvozok. Samozrejme, ak by bol zlý, ak by sa to vlnilo, ak by tá motorka plávala, tak by toto všetko bolo úplne zbytočné a nevhodné. Tuto vlastne s pomocou podvozku šova to Harley naradil úplne, že parádne. Tá motorka stále je komfortná, stále je taká mykučka, stále jazdí ako ten velikánsky krížnik, poradí si aj s tými nerovnosťami našich ciest, nie úplne ideálnych. A na druhej strane aj v zákrutách v nej máte veľmi dobrú odozvu a istotu toho, čo sa deje. Veľmi, veľmi krásne jazdenie zákrutami, veľmi pekné náklony. Sú to tieto plošiny, samozrejme sú tu hlasiče, tie sú oškreté, pretože s touto motorkou sa dá jazdiť naozaj veľmi dobre. Je tu aj ten športový režim a aj tá športová prístrojovka a nie je to tu nadarmo. Naozaj prekvapivo s veľkým touringom sa dá fakticky aj veľmi dobre športovo zajazdiť. Čo sa týka prejavu toho motora, ten zvuk ma hodne zaujímal, preto počas jazdy som sa nevedel rozhodnúť medzi tým, či budem počúvať svoju obľúbenú hudbu v tomto vynikajúcom audiosystéme, alebo
som si to teda stíšil a snažil som sa počúvať ten výfuk. Ten výfuk má veľmi pekný zvuk, je taký ale utlmený, je to v súvislosti asi so všetkými normami, je to proste tak, v tých vyšších rýchlostiach postupne ten zvuk toho motora a zvuk toho výfuku vlastne odnáša vietor a už ho nepočujete, takže pri rýchlejšej športovejšej jazde som jednoznačne dal prednosť počúvaniu audia a pri malých rýchlostiach a kochačkovej jazde som si vychutnával veľmi pekný zvuk z týchto krásnych výfukov, ktoré tu máme. Aby som sa teda vrátil k pôvodnej otázke, ktorou som toto video začal, je nová Road Glide akýmsi spôsobom revolučným modelom pre túto značku? Myslím si, že áno. Aj keď Harley v posledných rokoch, ja som jazdil ešte pred 15 rokmi niektoré touringy a už aj povedzme pred 2-3 rokmi, stále sa posúval k tomu, aby tie motorky mali lepšie jazdné vlastnosti, vylepšoval brzdy, pracoval na podvozku, vylepšoval svetlá a postupne začal do tých motoriek dávať aj nové technológie a v mnohých veciach sa stal aj lídrom v tom, čo priniesol. Rovnako to platí aj o novej Road Glide, napríklad tá prístrojovka si myslím, že v momentálnej dobe nemá úplne že obdobu aj svojou veľkosťou, aj tým, že je dotyková. Má Road Glide aj nejaké nedostatky, určite by sa nejaké drobnosti našli. Tieto ovládače sú dosť veľké a dosť sú vystúpené. Ak si jazdec na to ešte nie je úplne zvyknutý, tak napríklad dosiahnuť na ten vzdialenejší smer znamená pustiť rukoveď. Ono v strede je tu takýto výstupok joystickovitý a dá sa to aj s ním a vtedy to robiť nemusíte. Pravdepodobne, ak by jazdec mal na to viacej času a bude to jeho motorka, tak si na takúto vec vznikne. Takisto tá odozva tej obrazovky, je tam strašne veľa tých systémov, tá navigácia je integrovaná, je to spojené s mobilom, automaticky sa to všetko aktualizuje, aktualizujú sa mapy, je tam ten Android Auto, CarPlay a kopa vecí. Tým pádom niekedy je to také trochu pomalšie tie reakcie. Verím, že tieto veci samozrejme Harley postupne vychytá. Je tu vynikajúce audio. Samozrejme nie je to motorka úplne pre masy a tomu zodpovedá aj cena. Navyše Harley, ako som spomínal, tento raz priniesol najprv verziu CVO, takže totálne nadúpanú a očakáva sa začiatkom budúceho roka aj príchod vlastne štandardnej Road Glide. Tam bol vždycky pomerne veľký cenový rozdiel medzi tým štandardom a tým CVOčkom. Uvidíme, ako tá cena bude nastavená. Tam býval rozdiel okolo 8 až 10 tisíc podľa vlastne prevedenia tej CVOčkovej verzie. Tento testovaný model, ktorý tu vidíme, je vlastne úplne sériové CVOčko, ktoré má naviac teda túto opierku pre spolujazdca z doplnkového príslušenstva, ale inak je to vlastne sériové CVOčko a cena tohto modelu je 46 tisíc eur, čo vôbec teda nie je málo. CVO sú ale motorky, ktoré sú postavené pre totálnych fajnšmekrov, ktorí si vedia oceniť a vychutnať tie exkluzívne doplnky, ktoré na tej motorke sú a rovnako aj exkluzívnu lakovačku s ručne ťahanými linkami a podobne. V ponuke je CVOčko aj v ďalšom farobnom prevedení, ktoré je totálne customové a vlastne tam je úplne ručne tvorené, tieňované, airbrushované a mnohými vrstvami laku vlastne je dotiahnutá tá lakovačka do dokonalosti a len v tom laku je tam rozdiel 6000 eur. Ľudia, ktorí sú fajnšmekri a poznajú tieto veci, prípadne si dávali niekedy custom vlastne vyrobiť lak na svoju motorku, tak vedia, koľko takáto záležitosť stojí a koľko si nejaký profesionálny umelec, dá sa povedať, zapýta za takúto prácičku. Tak toto sú moje dojmy zo sedla novej Road Glide. Musím povedať, že to povozenie stálo vyslovene, že za to som veľmi rád, že som sa dnes sem dostavil a prišiel som si túto exkluzívnu motorečku vyskúšať. Rozhodne je to príležitosť, ktorá sa v živote naskytne pravdepodobne len párkrát. Vy ste mali viacero otázok ku Road Glide, písali ste nám a preto som využil ešte príležitosť k tomu, aby som s týmito otázkami vyspovedal aj predajcu Harley Davidson, takže ideme teraz za Maťom do Prešova a budem sa ho pýtať rôzne zaujímavosti ohľadom tejto novej novinky. Poďme na to! Tak čaute, nachádzame sa teda v prešovskom Harley, kde som prišiel potom, ako som si zajazdil na novej Road Glide a mám od vás teda viacero otázok, ktoré ste mi poposielali a niektoré som pridal aj svoje. Vedľa mňa je Maťo, predajca Harley Davidson z Prešova, takže zdar. Skúsim sa priamo jeho teda popýtať tieto veci a začnem hneď dizajnom novej Road Glide. Keď sa na ňu pozrieme spredu, mohutná kapotáž a hlavne toto svetlo futuristické, tie predchádzajúce verzie boli typické takými tými okrihlými, aspoň čo sa týka dizajnu svetlami. Toto vyzerá ako z pomerne veľkej budúcnosti. Čo na to hovoria zákazníci, Harleyáci na takýto povedzme, že prelomový a moderný dizajn? Bude sa im to páčiť?
No najprv to bolo všelijaké, to znamená, keď vyšli tie prvé fotky, ktoré neboli úprimne veľmi nejako vydarené, tak tie reakcie väčšinou boli negatívne, avšak keď už naživo prišla tá motorka a videli sme ju, tak sa zatiaľ všetci zaľúbili do toho. No, takže áno, ten dizajn je veľmi revolučný, je úplne moderný a myslím, že toto je budúcnosť. Mne sa to osobne veľmi páči a momentálne všetci čakajú, kedy to príde na trh, aby to mohli jazdiť. No. Tak Harley je tradičná značka a zrovna tieto Touringy sú proste tradičné modely, preto ma to napadlo a rovno od svetlometu sa možno môžeme posunúť ďalej ku prístrojovke. Vždy sme boli zvyknutí na veľké analogové budíky, veľké množstvo, veľký počet a teraz je tu zasa veľký skok k veľkej LCD obrazovke. Napadá nás otázka a viacerí sa nás na to pýtali, čo tradične orientovaní Harleyáci, čím nebudú tie tradičné budíky chýbať, alebo na druhej strane, ako to vidia? No, evidentne nikomu tie budíky nechýbajú a asi by som to spojil aj s tým, že vlastne si kupujú takisto auta, ktoré už takisto fungujú podobným spôsobom, to znamená, tie budíky miznú a idú tam takéto displeje, očakávajú to v podstate od svojich motoriek. Takisto aj tie technológie, ktoré sú v tých moderných autách vyššej triedy, tak očakávajú to od motoriek a vlastne týmto sme sa im parádne približili. Myslím, že to bola trefa do čierneho a ten displej je budúcnosť bez debaty. Tie budíky mne osobne vôbec nechybajú, okrúhle, ak chcem, tým, že je to kompletne modulovateľný, to vlastne ten displej. Viem si to tam navoliť, aby to tak pôsobilo, ale viem si to dať aj úplne moderného dizajnu, keď tie budíky tam vôbec nie sú. Takže zatiaľ zákazníci reagujú na to veľmi pozitívne. Voľakedy to bolo tak, že tí zákazníci, keď prišlo niečo nové, okamžite sa vyjadrovali negatívne. Teraz je to skôr tak, že polovica z nich sa vyjadri pozitívne, tá druhá polovica mlčí, čo pre mňa znamená, že za pol roka, za rok aj tým sa to bude všetkým páčiť. Takže prekvapivo, áno. Je to tak, že tí zákazníci, ktorí majú záujem o Touringy, sú tak modernejšie nastavení a zákazníci, ktorí chcú klasiku, môžu si stále v Harley nájsť nejaký iný model? To určite. Tieto Touringy v podstate slúžia ako cestovateľské motorky, primárne teda, keď chcem brázdiť tú Európu, tak je teda na to vlastne tá motorka postavená. A tam aj vyžadujem ja osobne takisto nejaké vyššie technológie, modernejšie a tak ďalej. Na druhú stranu stále máme vlastne kategóriu motoriek, kde vieme predať alebo nastaviť tú motorku, aby to spĺňalo tie jeho ortodoxné predstavy o tých pôvodných Harleyoch, kde je všetko naozaj oldschoolové. Takže vie si každý vybrať. Takže tradične orientovaný zákazník stále si nájde aj tradičný Harley, taký ten analogový, poctivý, železný, ale tu nás ideme dosť teda do budúcnosti. A rovno prejdem k ďalšej veci, lebo samozrejme som tú motorku dnes už jazdil a tá základná otázka bola, že či je to revolučný Harley. Ja musím povedať, že to je asi najlepší Touring, aký som kedy jazdil jeho jazdnými vlastnosťami. Je to absolútne neporovnateľné niečo, keď si predstavím tých 10-15 rokov dozadu nejaké tie Touringy, kde fakt to bolo ťažké, bolo to pomerne neobratné, tie vibrácie boli väčšie, moc to nebrzdilo, dosť sa to vlnilo, dalo sa tam nájsť veľa takýchto vecičiek. Áno, bolo tam toho, malo to svoje muchy, avšak na druhú stranu kopec tých much, ktorý si teraz vlastne vymenoval, tak to práve, že tí ortodoxní zákazníci doslova vyhľadávali. Áno, to je pravda. Z toho dôvodu napríklad aj u tejto motorky, ak si ju naštartujeme, tak na voľnobehu bol dodržané to, čo sme zvyknutí u našich motoriek, a to je to, že to krásne trasie, že to klepe. Je to kvôli tomu, aby si cítil silu tej motorky a toho motora, ktorý vlastne máš pod sebou. Avšak ako náhle sa proste pohneš, tak vyrovnávacia hriadiel, ktoré je vnútri, tak tie vibrácie kompletne zanuluje. Predpokladám, že si to je zažil. To môžem potvrdiť. Tak. Čiže je tam aj ten charakter po tom naštartovaní, aj pri tom, povedzme, že túrovanie na križovatke a na druhej strane za jazdy sa to mení na poctivú, by som povedal, až športovo-turistickú motorku. To má zasa ďalšia vec, ktorá ma na tom motore prekvapila, že je hodne aj točivý ten motor oproti predchádzajúcim. No, čo na to zákazníci budúci? Strašne sa tešia. To znamená, tí, čo to vyskúšali, povedali, že to je úplne iná motorka. Pritom vlastne tento princíp toho motora, to znamená ten Milwaukee, lebo toto je modifikovaný Milwaukee s variabilným časovaním vlastne ventilov, tak tie motory poznajú, jazdia ich a sami skonštatovali, že toto je úplne niečo iné. To znamená, ten motor sa naozaj správa oveľa svižnejšie, aj v tých vyšších otáčkach proste tá motorka neustále krásne ťaha. Ten voľnobeh, ako je nastavený, tak už tam je dostatočný kruťak na to, aby som sa vedel pohnúť v podstate totálne bez plynu, len klasicky cez spojku. Ale áno, je to zatiaľ u nás prvý Touring, ktorý ma sám ťaha k tomu, aby som si začal užívať tú športovú jazdu a v kombinácii s tým podvozkom a samozrejme s brzdami, tak si tú jazdu viem aj užiť. Áno, je to tak, podvozok je veľmi dôležitý a
fungoval vynikajúco a musím povedať, že takisto brzda doslova jedným prstom a dokonca len prednou brzdou, ak som dostatočne lenivý na to, aby som nešahal na zadnú, tak som schopný tú motorku korigovať a veľmi dobre si drží tú stopu, takže Harley treba povedať, že ide s dobou a vlastne prináša do Turingov, až by som povedal teda revolučne, ak sa hovorí, športový charakter. Áno, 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 áno. Zatiaľ tie motorky, ktoré sme predali, vyslovene po nich skočili tí páni, ktorí jazdili na tých svojich motorkách, ktoré sme následne upravovali na to, aby vedeli aj športovejšie jazdiť. Vyskúšali toto, zatiaľ žiadne požiadavky na modifikácie a úpravy žiadne nemáme, takže ten motor je zatiaľ, by som povedal, ešte ho nikto nedal na hranu, jak sa hovorí, aby mu to začalo po chvíľke chýbať, že v podstate dáva tam stále plný kotol. Takže ja osobne som zvedavý, čo to bude, keď na nej začneme jazdiť, že či nebudem trošku smutný za tým, že už nechodím tak poctivo. Verím, že nie, no. To som spomínal aj v mojom videu, že trošku, nie že trošku, ale veľmi tá motorka klame telom, pretože častokrát, keď som išiel dobrzdovať do tých zákrut a keď som tak podvedome pozrel na ten displej a zbadal tam tie čísla, tak sú hodne, hodne vysoké. Klame telom tá motorka, ako rýchlo ide oproti tomu, aký má z toho pocit jazdec. Tak, to je určite pravda. A ja, vďaka tomu tu, chvála Bohu, je aspoň toto nízke plexy, lebo ak by bolo vysoké, že by ťa kompletne krylo, tak podľa mňa uletí každý na tej motorke. Ja osobne mám pocit, že táto motorka ide o tých 30-40 km rýchlejšie pocitovo, ako to cítim ja proti tým predošlým motorkám. Ale čo sme na nej určite skúšali, je na nej vynikajúce to, že takisto tie prejazdové rýchlosti jednotlivými zakrutami a miestami, na ktoré si bol nejakým časom zvyknutý, že tam aj jazdíš, tak ma prekvapila v tom, že naozaj percentuálne je tam hodne vysoký nárast toho, ako rýchlejšie vieš prejsť tú zakrutu a s rovnakým bezpečným pocitom, ako to bolo predtým. Dobre, ďalšou takou veľkou zmenou je, a je to samozrejme z príležitosti toho narodené nového výročia firmy Harley-Davidson, že táto motorka poprvý raz vlastne prišla najprv vo verzii CVO, takže Custom Vehicle Operations. Tak nám povedz, čo všetko v tom CVOčku vlastne stojí za to, že by zákazník mal skočiť rovno po ňom. Tak CVOčka u nás znamená, že je to vlastne už upravená motorka od fabriky. To znamená fabrikovo upravená mašina na to, že už tu mám, ak niečo chcem na nej vymeniť, tak bohužiaľ niečo pekné ide dole, aby som si tam niečo pekné svojho vlastného štýlu dával. Sériová motorka bude pravdepodobne určite ochudobnená o zopár dizajnových prvkov, ktoré sú tu vlastne dotiahnuté a vyšperkované. U CVOčky je hlavne vždy bol primárny rozdiel bol v samotnom motore, to znamená, že vždy tam bol najväčší objem, vždy tam šli do toho vlastne najnovšie, najväčšie technológie, ktoré trvalo niekoľko rokov, dajme tomu, aby sa to dostalo do sériovej výroby. Teraz nevieme, čo máme čakať, lebo prvýkrát v živote, jak si to povedal, boli predstavené najprv CVOčky a sériové motorky by mali byť predstavené, dajme tomu, v najbližšej nejakej dobe. A neviem, aký tam bude rozdiel. Minimálne musím povedať, že v tých jednotlivých doplnkoch samozrejme určite. To isté sa týka vlastne reprákov. Tu je vlastne takisto ten najvyšší rád, aký tam vieme dať do toho. Nemyslím si, že podobné kola, tieto vypletané, budú v sériovej verzii. Tam štandardný rozdiel medzi sériovou a CVOčkovou motorkou sa pohyboval niekde od tých 6 do 8 tisíc eur. Takže tu očakávame rovnaký, že bude nejaký rovnaký postup. Ale osobne, aby som šiel do tej motorky tak, ako je teraz. Tak tu mám ešte jednu otázku, ktorú sme takisto mali od ľudí. Toto je vlastne CVOčka v tomto farebnom prevedení, v tomto lakovaní, kde sú teda tie linky, ktoré sú ťahané ručne, ale k dispozícii je ešte CVOčka v lepšom farebnom prevedení, v lepšom lakovaní a tam tá cena narastá až o 6 tisíc eur. Takže legitímna otázka prišla, čo v lakovačke, čo v laku, aký to musí byť lak, alebo čo sa v tom skrýva, že tá cena je proste 6 tisíc eur? No, v prvom rade tá druhá motorka, vlastne ten cenový odskok je, keď si to niekto pozrie, aj tie obidve motorky vlastne ako stoja vedľa seba, tak tá druhá je naozaj už tá lakovačka je dotiahnutá do totálneho detailu. Všetko je tam vlastne robené na tej motorke ručne a vidno tam tú aj ručnú prácu. My keď sme to rátali, koľko by to približne vyšlo túto motorku dať strieknúť do tej podoby, aká je v tej druhej CVOčke s všetkými vrstvami lakov a tak ďalej, so všetkou tou robotou okolo toho, dostali sme sa blízko k tejto cene. Takže ja osobne to tak nejak dramaticky nevnímam. Pozitívne zase vnímam to, že momentálne mám výber, že si môžem vybrať vlastne CVOčku, ktorú si vieme, že dajme tomu sám chcem doladiť nejakým spôsobom.
keď na to chcem, ja neviem, Coca-Colu alebo niečo, tak proste ti určite si zvolím túto verziu a nemusím si kupovať tú najdrahšiu verziu tej farebnej kombinácie. Na druhú stranu v harlejackom svete, keď sa niekto objaví na tej oranžovej momentálne, ktorú máme na CVOčku, tak motorkári to určite budú vedieť oceniť. Škoda, že ich tu nemáme vedľa seba, lebo tie rozdiely by bolo vidno a sú razantné. Je tam dosť veľký rozdiel medzi tým. Takže dá sa povedať, že Harley priniesol takú výkladnú skriňu tej svojej budúcnosti a budúci rok prídu aj modely, ktoré budú teda v tej základnej výbave. Veríme v to, áno. Za, povedzme, že dostupnejšiu cenu. Áno, tak tie štandardné verzie slúžia vlastne na to, že keď niekto má nejakú tú svoju predstavu o tom, ako tá jeho motorka má vyzerať, tak jednoznačne sa pre neho oplatí zobrať tú štandardnú verziu a následne ju šperkovať podľa toho, čo tam chcem dať. U CVOčky je to väčšinou tak, že tí chlapi už maximálne zmenia nejakú tú ergonomiu riaditok. Po prípade, ja neviem, keď je strašne vysoký, tak to sedadlo sa trošku upraví a podobne. Tu už by bola škoda do toho šahať a hadzovať z toho niečo. Keď chce niekto radikálne úpravy, bez debaty, štandardná verzia a následne obrovský katalóg, kde si vieme vybrať akékoľvek možnosti, to je ďalšie vlastne customizácie tej motorky. CVO už je vlastne ideálne spravená motorka. Ešte jedna vec ma napadla, keď som dneska sa na tom vozil. Veľmi príjemný a pekný zvuk z tých výfukov. Vypol som si audio, jazdil som s tým. Ako náhle som ale vyšiel na tie okresky a keďže sme hovorili, že tá motorka ide fakt rýchlo, tak od tej stovky vyššie už tie výfuky nie až tak počuť, čo je možno trošku aj škoda. Zas na druhej strane tam som si zapol to audio a užíval som si tú hudbu. Nebude ľuďom chýbať, alebo má zákazník možnosť aj tie výfuky ešte zlepšiť? No, tieto výfuky, toto sú certifikované výfuky, to znamená, musia spĺňať decibely a podobne, oni ich aj spĺňajú. Plus je tu ešte jeden ďalší efekt urobený tým, že je to turingová motorka. Stále viacej zákazníkov na tých dlhých trasách im ten výrazný zvuk vadí. No, to znamená, samotná motorka, keď prejde po tej ceste a niekto stojí vedľa nej, tak si ten zvuk užije. Avšak ty ako jazdec v určitom momente ten zvuk ostáva vlastne za tebou a nepočuješ ho. Je to kvôli tomu, aby si si viac užil ten komfort na tej motorke, aby si nezišiel dole z motorky a ešte hodinu ti niečo klepoce v hlave. A to isté vlastne sa týka aj vibrácií. Avšak samozrejme odporúčam jednoznačne, tento motor si zaslúži nejaké poriadne jackily na to nahodiť a viem si to prepínať kedykoľvek, aký zvuk chcem. Takže určite, prvé čo bude, pôjdu na to jackily a dostaneme z toho motora ten pravý zvuk. Každopádne na dlhé trasy aj ten pravý zvuk ti po finále začne trošku vrčať, takže stisneš tlačítko, zavrieš to a máš pohodu, máš komfort. Vôjdeš do mesta a chceš mať bezpečie, aby o tebe všetci vedeli, tak si to zapneš a bude to hučať. Tak priateľa, ďakujem za vaše otázky, ktoré ste nám do redakcie poslali k novej CVOčke. Dúfam, že som ich všetky zodpovedal a samozrejme ďakujem Maťovi za to, že vlastne tie otázky pre vás zodpovedal priamo on, pretože úplne najlepšie to vidí očami tých harlejakov, takže ďakujem. Každopádne je to za mňa veľmi zaujímavá motorka, dovolím si potvrdiť to, čo sa o nej hovorí, že je revolučná. Za mňa určite najšportovejší vlastne touring, aký kedy bol. Mne sa napríklad páčilo FX DR-ko, mne sa vždy páčili také motorky, ktoré mali v sebe trošku toho športovejšieho charakteru a teraz toto, nechcem povedať, že to je to isté, ale niečo podobné sa nachádza aj v touringu, takže s tým všetkým pohodlím, to FX DR-ko bolo bez všetkého. Ano. A tu je to vlastne aj s tou muzikou, aj s tým pohodlím, čo sa týka toho vetra, určite dažďa, čiže dá sa cestovať vo veľkom pohodlí, v veľkom luxuse, štýlovo na tom a zároveň tam je aj ten podvozok a tie brzdy a tie jazdné vlastnosti na tú športovú jazdu, čo je pre mňa, pre Harley veľmi akože novátorské, by som povedal. Tak, je to vlastne naša budúcnosť, verím tomu, že týmto smerom to bude sa ťahať stále viac a viac. A ak ja môžem zhrnúť túto motorku takým jednoduchou vetou, za veľa peňazí, veľa muziky. Súhlasím. Ďakujem veľmi pekne, pozdravujem vás všetkých, vidíme sa pri ďalších videách. Čaute. Čau. Tak toto je odo mňa všetko o tejto exkluzívnej novinke. Som veľmi rád a chcem sa poďakovať importérovi značky Harley Davidson, rovnako ako aj prešovskému predajcovi tejto značky, že túto motorku priviezli ešte sem na východ a vďaka tomu som si ju mohol vyskúšať okrem Peťa a urobiť si tak vlastný názor na túto motorku. Samozrejme, aj oni boli určite na túto motorku veľmi zvedaví a možno aj niektorí z ich zákazníkov. Je to exkluzívna motorečka, akú len tak bežne na cestách nestretnete a pre mňa je veľká čest, že som si ju teda mohol vyskúšať.
Samozrejme, ako vždycky chcem poďakovať aj vám za to, že ste s nami v kontakte, že sledujete náš web, samozrejme YouTube-ový kanál, podcasty a čokoľvek. A že ak máte aj nejaké otázky, tak ako aj v tomto prípade, aj v prípade iných modelov, vlastne neváhate nás osloviť. A vďaka tomu môžem aj v takomto videu vám zodpovedať možno ďalšie nejaké otázky a podobne. Takže ďakujem aj vám za to, že nás sledujete. Sezóna nám nekončí a my sa vidíme na cestách. Majte sa pekne, pozdravia Zavia. Čauko!